Vítajte, milí diváci, v tomto videu si povieme chod na prázdno a chod na krátko u transformátoru. Mám napríklad zvončekový transformátor, ktorý je pripojený na 230 V, na výstupe v sekundárnom vynutí dostáva napätie 8 V a ak napríklad nie je zvonenie, tak vtedy ide v primárnom vynutí prúd 5 až 10% z menovitého. I1N je menovitý prúd. Ak zazvoníme, vtedy tento prúd zrastie a potom opäť klesie na tých 50%, čiže to je chod na prázdno. Okrem toho existuje chod na krátko a chod na krátko je o tom, že sekundárne vynutie je spojené, čiže vytvorený skrat, tedy napätie U2 rovná sa 0 a dôležité teraz je toto tuna. Čiže napätie na krátko je práve také napätie, ktoré ak pripojíme na to primárne vynutie, tak v tom sekundárnom vynutí bude prechádzať pri preskratovaní práve menovitý prúd a to zabezpečí, že transformátor sa nezničí, že nezhorí. To znamená, že toto napätie UK je podstatne menšie oproti sieťovému a môže mať len takú hodnotu, aby v tom sekundárnom prechádzal práve menovitý prúd I2N. A to napätie nakrátko je radovo približne okolo 10 V, čiže môže byť nejakých 8 V až 12 V, ale radovo 10 V. A to znamená, že tu v tomto prechádza práve maximálne ten menovitý prúd a vtedy sa transformátor nezničí. A to znamená, že ak by sme teraz tu pripojili 230 V, tak tu by prechádzal prúd veľmi veľký a vtedy by toto vynutie sa jednoducho mohlo aj jedno, aj druhé poškodiť, čiže by sa transformátor spálil. To znamená, že keď to tak porovnáme, tak 10 V oproti 230 V je 23 krát väčšie napätie a tu, ak urobíme skrat, tak môže ísť len do tých 10 V. Vtedy je to bezpečná hodnota, že transformátor sa nepoškodí. To znamená, že všetky tieto stroje a transformátory môžeme zaťažovať len do tých menovitých hodnot. Čiže U1N menovité napätie vstupné, I1N vstupný menovitý prúd, U2N výstupný sekundárny menovitý prúd, I2N a U2N je výstupné sekundárne napätie v menovitých hodnotách. To znamená, že to je definované ako napätie na krátko. To je také napätie, ktoré pripojíme na vstup, aby sa transformátor nezničil. Čiže možno povedať také bezpečné napätie. No a ono je 20 krát menšie ako bežne pripájané. To znamená, že tu, ak dôjde k skratu, tak máme tu 20 násobne väčší elektrický prúd a preto dôjde k poškodeniu a k spáleniu transformátor. Čiže myslím, že ten prúd je podstatne 20, možno povedať až 25 násobne väčší. To urobí veľké džavlové straty a takisto straty v železe, magnetickom obvode a dôjde aj potom cez tie džavlové straty k prepáleniu vynutia jednotlivých závitov. To znamená, že transformátor sa poškodí, zničí a preto musí byť zaradená poiska, ktorá vypne. Čiže pri veľkom zraste tohto prúdu musí potom poistka vypnúť, sa prepália a odpája transformátor, lebo ináč zhorí a sa zničí transformátor. Takže toľko základným stavom, to je chod na prázdno a chod na krátko.